Ide. No komu čo ide? No však samozrejme. No samozrejme. Také veci. No. Ne, dneska sú všelijaké. Ne. No. Ty si luplík, alebo Ne, čo? Ne? ne. Alebo čo? Ja? Ne, Alebo ja čo? vám nehovorím o tom. Tak o čom? O čom hovoríte? Ale čo? To není pravda. To není pravda. A je to pravda. Ale je to pravda. Áno, ale... Ale čo? Čo není pravda? Že tu sú pivnici vlastne? Alebo vy ste to si No skontrolovali? môže niekto. Môže. Čo môže? Čo môže? Ale Čo? čo? Ja furt neviem, o čo sa jedná. Neviete? Neviem o čo. A presne to isté. Ja to viem pravdu. O tu. No vážne, je to pravda. Ale čo? Môžeme, no, vy dvaja No. ste tu jak ja, No. ja som sám. No. A môžete ma tu zabiť. A prečo by som to robil? No, neviem No. prečo. Kebyže chce, tak už dávno ste zakopaní. Aha, určite. No, však samozrejme. Kebyže nie ste úchylní, jak ste, tak by som vás už dávno zakopal. A ešte na moju priateľku. Akú? Vy, Že akú? Vy viete veľmi dobre, jakú. ja neviem No. o vašej priateľke. Ale viete veľmi dobre. Raz som vás videl, čo ste urobili. Čo som bol robiť? V golfe ste boli, hej? Golfe? Áno, v golfe asi sa na ňu liepali a chytali ste za zadok. A Čo? vy máte jedno šťastie, Vážne? že moja priateľka mi to povedala Ja- asi deň potom. Ja v živote do golfu Ale nechodím. prestaňte, všetci to o vás hovoria, Ja aj celá do golfu. Lípa to hovorí o vás, že ste Do najväčší golfu. úchylák. Vy Vy ste živote- najväčší úchylák. živote- Do všetkých ste najväčší úchylák. v živote... Ale v živote, veď, vy si myslíte, že moja priateľka by mi klamala? Alebo čo? To je neuveriteľné. No ne, to je uveriteľné. To si vymýšľaš. Ja si vymýšľam, moja priateľka mi povie, že vy ste ju chytali za zadok a ja si vymýšľam, ne? Vážne? Ne, vážne, Ja skutočne. chodím len do Billy. Ale Ježiš, prestaňte tu v vyprávať živote na som- jogurtiky, chodíte do golfu. Akože sám sebe idete klamať, prosím ťa. Vážne? Ja som Vážne? Vážne? Ja Vážne? som v živote... Ale ja Ježiš, v golfe, dobre. do golfu, len do ale Billy. prestaňte, Ja veď. len A kto tam išiel potom? Duch? To ja Veď ja som vás neviem, videl, to že ešte do golfu ste stali za mojou priateľkou. Myslíte, že čo som slepý, alebo čo? Ne, vážne, je skutočne. neuveriteľné. To je To je, neuveriteľné. toto je neuveriteľné. Ale že som vlastne pivnici, to je zázrak. To je zázrak. Toto, že som vás tu teraz stretol, ale to neuveriteľné. To je neuveriteľné, že som vo vlastnej pivnici o 7 večer. Hľadám tu pojebané šrobíky, lebo sa mi Vážne? odjebalo niečo na aute. To je Jaj, normálne to- strašné, to toto tu. vážne, Toto je normálne strašné. Počkaj. To je normálne strašné. To- Ale že vy ste najväčší úchylák, tak to je normálne, ne? Vážne? Áno, vážne. To nie je neuveriteľné. To není neuveriteľné. No, Je skutečné. ale To skutočne život- mám pravdu, nemám pravdu. Ja v živote nechodím do Ale, golfu. a kto bol v golfe? Kto bol potom? Nejaký Možno. cudzí bol, ne? Raz, A neviem, či ste neboli takto doľava, doprava, či ste nechodili. Hej? To ne. To, akože mne sa zdalo, ne? No možno. To mne sa zdá, áno, Možno, mne sa možno. zdalo, vy ste boli opití a mne sa zdalo, Áno, ne? možno. Áno, možno je. Ale, A koľko takých podobných jak ste vy chodí? no, počúvam. To neviem. No som v pivnici a mám debatu so susedom. Ktorého Som v pivnici a mám debatu so susedom, lebo hľadám si nejaké Ktorého šroby na poschodia? auto a ma tu skúma, že čo tu robí vo vlastnej pivnici, no, čo ti poviem. Aha. Dobre, No, môže to byť. no, môže to byť, ale není to tak, chápeš, ale môže to byť. Chápeš ma? Ale není to. Dojdi za barak, ti to Není to pravda. Áno, dobre, Není to pravda. dobre, no. Lebo skutočne je to... Som konsternovaný a neviem nájsť tie šrobiky, tak môžete ísť prosím vás, lebo som Dobre. nervózny a neviem to nome teraz nájsť. Dobrú noc. Dobre, Dobrú noc no. aj vám. Dobrú, Dobrú noc. choďte prosím vás, lebo normálne neviem už, kam som to dal ani. Normálne hotový som, normálne som Dobre, hotový som. dobre. No, hotový, Ale prosím vás. Dobre, choďte prosím vás, choďte už, Dobre, choďte už, dobrú noc, choďte. Dobrú noc. Dobrú noc, hej, dobrú. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. pravda.
A čo vás je potom? Abych vedel, že či je Čo? tohoto, Čo? čisté z tohoto baraku, alebo čo. Ja tu bývam 27 rokov. 27. Od malička tu bývam, jak sa to tu postavilo, tak ja tu bývam. Ja tu bývam len tiež 27 rokov. Takisto. No, odtedy, jak sa tu bytovka postavila, odtedy tu bývam. Áno, Môj tatko robil Istrocheme a jemu bol pridelený tu na Tvoj byt. otec, jak sa volá potom? Nepoviem vám, choďte už prosím vás. Lebo ja som robil Istrocheme takisto. Toto robil Istrochem a vedľa boli telekomunikácie, tak asi viem, ne? Ne. Tento vchod bol Istrochem a vedľa boli vchod telekomunikácie. Ne. Ne. Nebolo. A Susko bol čo starý? Telekomunikácie. Susko? Áno. Dobre, No. to už je No, áno. To je tak áno. o čo sa ideme To baviť? som už áno. Bývam tu, no, tak viem, čo sa tu deje, viem, ne? ja som robil 21 rokov len. No. Po onom Istrocheme. Ježišmarja, aký to bol A už priemer? keď Aký si to mi bol priemer? povedal, Pleským, Peťku. Susko a... No, tak vidíme. už to už je skutočná Úplne, pravda. že som si nedal. To už je skutočná No, pravda. úplne, že som si okradil. To už je... No, vidíš, ja ty už ko. viem, že... To už je Ty kokos skutočná... normálne Hej, to je no. odpadnem. No, lebo ja som... To už viem. Dobre, choďte prosím vás. Ja som... Choďte, prosím vás. Ja viem. Tak ja aj viem Ja tiež. som robil toľko rokov Istrochem. Toto celý barak je Istrochem. Dobre, ja viem Ujo. Môžete ísť prosím vás. Dobrú. Dobrú noc. Dobrú. To je neuveriteľné. To vážne. Môžem zavrieť, alebo... Nehejte mi, za chvíľu pôjdeme. Ja